Poďte dnes so mnou do práce. Áno, pracujem ako realitný maklér. Vstupujeme do kancelárie. Takto vyzerá naša realitná kancelária. Deň začneme dobrou kávičkou. Bez toho by to nešlo. A ide sa makať. Skontrolujeme zmluvy. Môže sa tlačiť. A zatiaľ vedľa naše dievčatá pracujú ako pilné včeličky. Upravujú inzeráty, kontrolujú zmluvy. No a mňa čaká podpis nájomných zmluv a predtým je potrebné sa opäť povzbudiť.